ty můj kluku, pojď ke mně, Jakube. Kde seš, kluči, co? Petnáctý rider. 15. No ešte dobrá 20 na štarte. Tak mapujeme kategóriu muži, lyže. Jakub navrátil na pravej strane. A to nejde tak ako ten Poliak, čo spadol. Nevybral si tradičnú líniu, ale sledujeme ho, Jakub. Dobre. Tu je. Áno, už sa nám objavil Jakub, už ťa vidíme zreteľne, poď, napálime to trošku, ale opatrne. Dobre, tam musíš sa teraz zastaviť, usmiať sa na fotografa a ukázať, že máš naozaj dentistický krúb. Pozdravujem aj tvoju zubárku. Ja som mal jednu Mariu Čikovú, Martinku Čikovú, takú zubárku a už ju zakázala Sandra, je to bývalá modelka. Nemôžem, bol som sa strašne to vaškoval. Ale venujme sa kolegovi Jakubovi Navrátilovi. Dobre, Jakubko, zase kosica, ale teraz si to môžeš zapáliť. Toto je ono, Jakub. Môžete, aby všetci došli bezpečne dole. Nejde nám, keďže je veľmi rýchly zamrznutý kopec o nejaké backflipy, frontflipy. Starovnal to kolega. Jakub Navrátil, zatlieskame mu.